Telo sa našlo vďaka zosuvu pôdy. Prečo by niekto balzamoval ženu, ktorú zavraždil? Aby jej telo uchoval. Berie ho ako svoj majetok. Ale aj balzamované telo sa začne rozkladať. Tak potrebuje novú obeť. Brooke Lombardiniová zmizla pred 4 dňami. Všetky majú rovnaký účas. Ale tieto dve mali v čase únosu oveľa dlhšie vlasy. Mení. Ale na čo? Na koho? Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.